Donald McIntyre, investigatívny novinár známy svojou neohrozenou prácou, keď konfrontuje nebezpečné zločinecké organizácie, sa vydal odhaľovať modernú podobu medzinárodného zločinu. Spolu s ním navštívime niekoľko najznámejších miest na svete a stretneme sa s členmi kriminálneho podsvetia, s policajtmi a miestnymi obyvateľmi, aby sme sa dozvedeli, ako v skutočnosti vyzerá život v najdrsnejších mestách sveta. Prišli sme do domova jednej z najbohatších a najnebezpečnejších zločineckých organizácií na svete. Desí ma to. Môj život visí na vlásku. Mesto má takmer 3000-ročnú históriu. Tí ľudia na mňa zazerali, chceli ma zastrašiť. Sme v talianskom Neapoli, aby sme odhalili temnú stránku tohto nádherného mesta, ktoré dýcha kultúrou a históriou. Najdrsnejšie mestá sveta. Do Neapola, ktorý dotvára pôsobivá scenéria Pompeji a Vezuvu, prúdia zástupy turistov hľadajúcich pokoj a oddych. Priťahuje ich romantika spojená s minulosťou, ktorú všetci poznajú a milujú. Neapol, ktorý je rodiskom 3 bývalých pápežov i Pice, má bohaté a búrlivé dejiny, vďaka čomu boli jeho ulice zaradené medzi svetové kultúrne dedičstvo. Ale na tých istých uliciach zúri vojna. Zo zločineckej organizácie nazývanej Camorra sa stala konkurencia štátu, ktorá mesto drží v hrsti a ročne na svojich obchodných aktivitách zarobí 30 miliárd eur. Odhaduje sa, že v Neapoli pôsobí viac ako 7 000 aktívnych členov Camorry, ktorí sú rozdelení do vyše 100 skupín. To je 5-krát viac, než má sicílska mafia, známa Cosa Nostra. Za uplynulých 30 rokov majú na svedomí takmer 4 000 vražd. Taliansko ako člen skupiny G8 a jedna z najbohatších európskych krajín bolo nútené vyslať armádu, aby nad mestom znovu získala kontrolu. Donald sem prišiel zistiť, prečo sa Neapol stal hlavným európskym mestom zločinu a chce preskúmať, aký vplyv má Camorra na každú oblasť života v meste. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Ide o modernú európsku krajinu a predsa tu vládne takýto chaos. Pozrite sa na to. Úprimne povedané, takéto nechutné výjavy by ste ťažko vedeli pochopiť, aj keby ste boli niekde v Kalkate, v Indii. No, my sme v krajine, ktorá patrí medzi najbohatšie ekonomiky sveta. A pozrite sa na to. Vládnu tu gangstri a štát, polícia či prokuratúra s tým majú vážne problémy. Myslím, že by sme mali ísť tadiaľto. Toto je verejná komunikácia, ktorú doslova blokujú haldy odpadu. Vidíte to? 20 rokov bolo odpadové hospodárstvo v rukách Camorry a teraz, keď sú skládky plné, odpad sa hromadí na uliciach. Donald sa chce dozvedieť viac o hlavných hráčoch Camorry a zisťuje, či by bola šanca stretnúť sa s nimi. Preto si dohodol návštevu Squadra Mobile, policajného oddelenia, ktoré sa venuje vyšetrovaniu organizovaného zločinu. Mužom, ktorý je zodpovedný za to, aby mohli byť členovia Camorry postavení pred súd, je Vittorio Pisani. Kto je vašim prioritným cieľom v Camorre? K členom Camorry, po ktorých pátrame, patria 2 bratia, Rusovci, Pascale a Salvatore. Toto je Pascale Scotti, ktorý je na úteku od roku 1984. Toto Michele Zaccaria. Jeho fotka bola urobená začiatkom 90. rokov. Ide o najhľadanejších zločincov na úteku.
Všimol som si, že do zoznamu 30 najhľadanejších páchateľov pridali ďalšieho muža. Volá sa Antonio Jovine. V súčasnosti patrí k najvýznamnejším bosom klanu Casalesi. Vittorio povedal Donellovi, že má len malú šancu stretnúť sa s príslušníkom Camory, ktorý by s ním bol ochotný hovoriť. Pozval Donella, aby sa pridal k elitnej motorizovanej jednotke rýchleho nasadenia, ktorá na dnes večer plánuje raziu. Keď Donell odchádzal z policajnej centrály, na ulici videl skupiny vojakov. Ďalší dôkaz, že sa nachádza v meste, ktoré patrí k najdrsnejším na svete. Chce si posvietiť na zločineckú organizáciu, ktorá je oveľa nebezpečnejšia než nejaký pouličný gang. No ak chce zistiť, ako Camorra ovládla život v tomto meste, bude musieť preniknúť hĺbšie do neapolského podsvetia. Ešte uvidíte Donellovu jazdu mestom s elitným pohotovostným oddielom. Nechcem zomrieť. A neskôr sa vyberie na miesto činu, kde brutálne zavraždili kňaza. Donell McIntyre prišiel do talianskeho Neapola zistiť, prečo v uliciach tohto krásneho mesta zúri občianska vojna. Jedno úslovie hovorí: vidieť Neapol a zomrieť. Vzniklo pred 200 rokmi a malo opisovať krásu Neapola. Dnes však skôr upomína na nebezpečnú moc najväčšieho postrachu tohto regiónu, zločineckej mestskej mafie s názvom Camorra. Donell mierí na policajnú centrálu, kde sa má stretnúť s príslušníkmi elitného pohotovostného oddielu, ktorý plánuje záťah na známych predajcov drog a zbraní. Tým sa zišiel v konferenčnej miestnosti. Donell vie, že pohotovostný oddiel predstavuje elitnú jednotku, no neušlo mu, že tváre jeho členov by nevyzerali nemiestne ani na plagátoch s hľadanými osobami. Pohotovostný oddiel musí byť schopný pohybovať sa rýchlo a na rušných neapolských uliciach to znamená zdať sa aut a presedlať na rýchle motorky. Situácia v Neapoli si vyžaduje, aby sme namiesto aut využívali motorky. Najmä v centre, kde je hustá premávka a úzke ulice. Ďalším dôvodom je, že aj väčšina zločincov používa skútre a motorky. Žiaden z dôstojníkov nenosí prilbu a viacerí už boli zranení. Spadol som počas prenasledovania dvoch zlodejov, ktorí patria k miestnemu klanu Camorry. Pri prenasledovaní sme dostali na mokrej ulici šmyk. Niekto tam vylial vodu a pokúsil sa nás zastaviť, aby sme tých kriminálnikov nechytili. Pokiaľ ide o bezpečnosť na cestách, Taliansko patrí medzi najhoršie krajiny v Európe. Na vyše polovici nehôd sa podieľajú motorkári. Donell sa preto opýtal, či by si nemohol vziať prilbu. No povedali mu, že pre svoju vlastnú bezpečnosť by to radšej robiť nemal. Povedali, že si nemáme brať prilby, pretože tie počas akcií nosia členovia Camorry. Policajti nie. Takže, keď ich na motorkách budeme sprevádzať, nemôžeme ich mať ani my. Keď z policajnej centrály vyrazí 12 rýchlych motoriek, upútajú značnú pozornosť. Musia sa dostať na miesto zásahu rýchlo, aby cieľové osoby nestihol nikto varovať. Ignorujú preto aj tých pár pravidiel cestnej premávky, ktoré v Neapoli platia. Donell sa drží ako o život, keď sa rútia zadnými uličkami a úzkymi priechodmi, aby sa dostali k domu podozrivého. Strúfalým odhodlaním jednotka prechádza na červenú cez jednosmerky a dokonca i po chodníkoch. Nechcem zomrieť.
Jazdou, pri ktorej vstávajú vlasy dubkom, sa motorky dostali na San Giovanni v neslávne známej štvrti Secondigliano. V tejto oblasti 7 kilometrov od centra prekvitá obchod s drogami a mafiánske klany tu predávajú všetko, od kokaínu po hašiš. Policajti Donnella varujú, aby pred členmi Camory radšej nerozprával, pretože by mohli prísť na to, že je zahraničným novinárom a zamerať sa na ňo. Chlapci čakajú na to, aby mohli vstúpiť do domu, kde býva jedna z popredných rodín Camory. Máme nejaké problémy, musíme čakať. Toto je veľmi nebezpečná štvrť. Tento dom stojí uprostred jednej z najchudobnejších štvrtí Neapola. A predsa sa vo vitrínach nachádza pozlátený čínsky porcelán a steny zdobia portréty podozrivého člena Camory a jeho rodiny. Príznačné je, že dvere sú vyrobené z 8 cm hrubej ocele a v strope je dokonca únikový východ. Ale podozrivý nemá obavy. Hoci jeho dom prehľadáva 20 policajných dôstojníkov, je úplne pokojný a viac sa stará o to, čím ich pohostiť. Uvarím kávu. Áno, úvar je dosť, je ich tu veľa. Áno, práve teraz sú tu. Tam nič nie je, inšpektor. Ani peniaze. Som čistý. Ani pri dôkladnej domovej prehliadke policajti nič nenašli a museli odísť s prázdnymi rukami. Ide o výstižný príklad, aké náročné je pre políciu viesť vojnu s Camorou. Vedia o majetnom mužovi, ktorý býva na chudobnom predmestí a nedokáže zmysluplne vysvetliť, ako k toľkým peniazom prišiel. Nepodarilo sa im však nájsť usvedčujúce dôkazy, ktoré by dokazovali nejakú kriminálnu aktivitu a boli nútení odísť. Právomoci policajných jednotiek, ktoré bojujú s Camorou v Neapoli, sú vymedzené zákonom, zatiaľ čo Camora sa riadi iba svojou brutálnou predstavivosťou. Právom možno povedať, že ide o elitnú motorizovanú jednotku. S takýmto policajným oddielom som sa ešte nikde na svete nestretol. Obdivujem tú statočnosť, odvahu a trúfalosť. Títo chlapci neberú ohľad na svoje zdravie a bezpečnosť. Doslova žijú bojom s veľmi nebezpečným a ťažko zvládnutelným protivníkom. A viete čo? V istom zmysle mi trochu pripomínajú kamikadze. Je to ich práca. No, ja som celkom rád, že moja zmena sa už pomaly končí. Talianske ministerstvo spravodlivosti Donnella varovalo, že do Neapola prišiel v nebezpečnom čase. Prednedávnom sa terčom útokov stala skupina novinárov, ktorí museli dostať policajnú ochranu, pretože sa v rámci svojej práce snažia o odhaľovanie zločinnosti v meste. Donald McIntyre z Londýna. Donnell si dohodol stretnutie s neapolskou novinárkou, aby sa dozvedel, čo mu v Neapoli reálne hrozí. Teší ma. Rosaria Capacioneová robí reportérku v Neapoli už 20 rokov. Ale potom, čo sa jej vyhrážali smrťou, jej polícia pridelila 2 osobných strážcov, ktorí ju majú chrániť. Len 4 týždne pred Donnellovým príchodom sa niekto napriek 24-hodinovej policajnej ochrane vlámal do jej domu. Šperky a peniaze boli nedotknuté. Zmizla len cena, ktorú dostala za novinárskú prácu. Bol to odkaz pre Rosariu, aby mlčala. Ak by sem prišli zahraniční novinári a kládli tie isté otázky, čelili by rovnakým vyhrážkam? Ak píšete o vraždách, nenahnevá ich to. No ak napíšete o ich obchodoch, o veciach, ktoré polícia či prokuratúra dosiaľ neodhalila,
tak vtedy reagujú podráždene. Donella zaujíma, ktoré časti Neapola sú pokladané za najnebezpečnejšie. Camorra má veľký vplyv v štvrtiach Scampia a Secondigliano. Oblasť Casal či Principe v provincii Caserta je na tom ešte horšie. Radila by som vám, aby ste tam išli len v sprievode polície. Casal di Principe je predmestie Neapola vzdialené iba 20 km od prístavu. Vittorio, ktorý je Donellovým kontaktom v rámci pohotovostnej jednotky, mu povedal, že práve odtiaľ pochádzajú viacerí zločinci, ktorí patria k najhľadanejším v Taliansku. Donell sa dozvedel, že z 20 000 obyvateľov 3 000 sleduje polícia a 2 000 už bolo v minulosti zatknutých. Vláda pokladá Casal di Principe za natoľko nebezpečné miesto, že sem poslala 500 vojakov, aby hliadkovali v uliciach. Ide o európsku krajinu. Je preto veľmi neobvyklé, aby boli ulice mesta obsadené národnou armádou. No vypovedá to o tom, akú hrozbu Camorra predstavuje. Donell je odhodlaný zistiť viac o tomto mestečku, no je to natoľko nebezpečné, že polícia trvá na tom, aby tam šiel len s eskortou. Na okraji mesta sa stretol so Silvanou Giustiovou z DIA, čo je štátny úrad pre boj s mafiou. Vysvetľuje mu, že DIA plánuje operáciu zameranú proti známemu bossovi Camorri a že sa jej môže zúčastniť aj on. V meste si Donell všimol, že sa tu stavia veľa víl a na uliciach stoja drahé autá. Počet nezamestnaných v Casal di Principe sa však blíži k 90%. Odkiaľ teda pochádzajú všetky tie peniaze? Pred nami sú nejakí vojaci. V uliciach hliadkuje armáda. Donell so Silvanou a príslušníkmi DIA mieria na magistrát. Potrebujú získať posledné povolenie, aby mohli akciu spustiť. Stojíme pred miestnym úradom v Casal di Principe, pretože dnes ráno si potrebujeme pripraviť oficiálne podklady, aby sme mohli skonfiškovať majetok, ktorý vlastní Camorra. Nedávno sme tu mali problém s domom, ktorý patril Camorre a prenajímalo si ho NATO. Tento nepríjemný prípad sa rozoberal v médiách tesne pred Donellovým príchodom do Neapola. Kľúčový muž Camorri, Antonio Jovine, stíhaný pre vraždu a jeden z 30 najhľadanejších zločincov v Taliansku, údajne prenajímal svoj dom predstaviteľovi NATO. Po získaní povolení sa môže Silvana a DIA preukázať povolením na prehliadku daného domu. Pár minút potom, ako sme prišli, na mňa začali zazerať ľudia z veľmi drahého Mercedesu. Vyzerali veľmi majetne a odvrátili hlavy, keď sme na nich namierili kameru. Jednoznačne šlo o pokus zastrašiť náš filmársky štáb a aj mňa ako novinára. Donell oslovil ľudí, ktorí v tomto dome bývajú, aby zistil, či vedia, že jeho majiteľ je členom Camorri. Dobré ráno. Počul som, že ste sa vraj nechtiac stali podporovateľmi Camorri. Nechtiac. Mohli by sme sa porozprávať. Áno. V článku písali, že ste si podobne ako ďalší zamestnanci na to náhodou prenajali dom, ktorý patrí Camorre. Áno, bola to čistá náhoda. Je to tu krásne zariadené. Bývame v peknom dome a náš domáci je príjemný človek. A z ničoho nič jedného dňa prišiel do nášho domu pán z odboru financií a povedal nám tú nepríjemnú správu. Že tento dom bol zhabaný na základe zákonov na boj s mafiou. Bol to absolútny šok. Isté, že vedeli sme, že Casal di Principe je známe vzťahmi s Camorrou, ale netušili sme, že sa to bude týkať aj tohto domu. Pri odchode sa dozvedeli ďalšie informácie o tom, ako NATO nechcene podporovalo Camorru.
Z policajných zdrojov, ktoré sú v kontakte s vedúcimi predstaviteľmi NATO, sme sa dozvedeli, že takýto prenájom domov vo vlastníctve Camory zrejme neboli jednorazovou záležitosťou. Domnievajú sa, že si takto od Camory prenajímajú až 2000 nehnuteľností a platia za ne od 2500 do 3500 eur mesačne. To je spolu až 50 miliónov eur, ktoré každý rok plynú do pokladne Camory. To je neuveriteľné. Ešte uvidíte, ako sa Donnell vyberie na najväčší trh s drogami pod holým nebom v Európe. Ihly tu uvidíte všade. A dvaja bývalí členovia Camory porušia pravidlo omerta, kážuce zachovávať mlčanie a pohovoria si s ním. Sme s Donnellom McIntyrom v Neapoli, európskom hlavnom meste vrážd a domove jednej z najbohatších zločineckých organizácií sveta. Aktivity Camory tu mali za následok vyše 4000 vrážd a neapolské ulice sa premenili na jatky. Sanitku, ktorá viezla postrelenú obeť, raz zastavili členovia Camory. Zaútočili na ňu a keď sa dostali do sanitky, pacienta popravili. Camorra ovláda mesto natoľko, že sa stala konkurenciou štátu a podieľa sa na obchodoch organizovaného zločinu v Taliansku, ktoré ročne vynášajú vyše 1 bilión eur. Ďalší odpad. Camorra je zodpovedná aj za odpad v uliciach. Podobne ako fiktívni Sopránovci podieľala sa na odpadovom hospodárstve. No keď sa mestské skládky naplnili, Camorra nechala odpadky vysypávať na ulice. Ale to je iba vrchol ľadovca. Počas uplynulých 20 rokov Camorra tajne privážala toxický odpad z priemyselného severu Talianska a umiestňovala ho v meste Neapol a jeho okolí. Jed, pochovaný pod touto zarastenou poľnohospodárskou pôdou, presakuje na povrch, čo má vplyv na kvalitu najväčšieho vývozného artiklu tohto regiónu – mozzarelly z bivolieho mlieka. Bivoli sa pasú na týchto pasienkoch, no keďže pôda je kontaminovaná, dioxíny sa dostali do potravného reťazca a následne do mlieka. Pri tom, čo dnes vieme, máme strach jesť miestne produkty. Bojím sa ich jesť, keď viem, čo sa deje okolo mňa. No skládky toxického odpadu nemajú vplyv iba na dobytok. Medzi obyvateľmi, ktorí žijú v okolí toxických skládok, stúpol výskyt rakoviny o 30%. Aj telá nás všetkých sú kontaminované. Znečistenie tunajšieho prostredia možno porovnať s radioaktívnym zamorením v Černobyle. Neapol si zvykneme predstavovať ako krásne mesto z pohľadníc, ale tento náš región bol zničený. Camorra ho zničila. Nikto nevie, koľko odpadu sa sem za tie roky naviezlo. Nikto nevie, čo presne sem privážali a kde to vysypali. A podstata problému spočíva v tom, že nikto v podstate nemá záujem nájsť odpovede, pretože to budú len zlé správy. Po prvé, skládky by bolo treba zlikvidovať, po druhé, poškodilo by to všetko od turizmu až po export poľnohospodárskych výrobkov. Je to skrátka katastrofa a samozrejme, pokiaľ by ste sa do toho pustili, mali by ste dočinenia s Camorrou. Pozrite, záhrada Talianska. Taká hanba. Je to hanba. Ale Camorra nemá na svedomí iba toxický odpad a radioaktívny kal. Ramená tejto ekonomickej chobotnice siahajú aj do oslnivého sveta módy. Mnoho textilných neapolských tovární ovláda Camorra a využíva ich na výrobu falzifikátov špičkových talianských módnych značiek. Tieto imitácie sa distribujú do celého sveta, ale môžete si ich kúpiť aj v uliciach Neapola. 20 eur? A koľko by to stálo normálne? Kdekoľvek v Neapoli nakupujete, je tu šanca, že dávate zarobiť Camorre. Jedným z jej najväčších zdrojov príjmov je mafiánska daň zvaná PISO. Ide o výpalné, ktoré požadujú od majiteľov obchodov výmenou za ochranu.
Silvana Fučitová vlastní železiarstvo a tak ako 80% ďalších majiteľov obchodov v meste, aj ju Kamora výhrážkami nútila platiť výpalné pizo. Keď odmietla zaplatiť, v jej dverách sa objavili členovia Kamory. Prišli do obchodu so zbraňami, položili ich na pult a povedali: zaplať, inak ťa zastrelíme. Ak nebudeš platiť, vyhodíme to tu do vzduchu. Neverili sme, že to urobia, keďže náš obchod je na prízemí 7-poschodovej budovy. Nečakali sme, že by boli schopní ohroziť stovky životov. V jeden zimný večer však členovia Kamory naliali cez poštovú schránku do obchodu benzín a podpálili ho. Za 24 hodín sa nám úplne zmenil život. Netýkalo sa to len nás osobne, ale zmenil sa aj Neapol. Bol to akýsi zázrak, ktorý všetkých Neapolčanov a dokonca všetkých Talianov prebudil a začali sa zaujímať o problém, ktorým sa nikto nechcel zaoberať. Silvana sa stala hlavnou postavou boja proti výpalnému zvanému PISO, ktoré talianskej mafii ročne vynáša viac než 33 miliárd eur. No vzhľadom na svoje postoje je Silvana v súčasnosti nútená pohybovať sa na každom kroku s 2 ozbrojenými policajnými strážcami. Dokazuje to, že ak sa v Neapoli postavíte Kamore, budete potrebovať policajnú ochranu. Neapol je zúbožené mesto, kde nič nefunguje, mesto, ktoré sa zmieta v chaose. Kamora má záujem zlegalizovať svoje neapolské obchodné aktivity, ale Donnell sa dozvedel, že jej členovia sa podieľajú aj na obchode s drogami, ktorý im každodenne vynáša takmer 500 000 eur. Donnell chce zistiť viac a tak mierí do Scampie, kde sa nachádza najväčší obchod s drogami pod holým nebom v Európe. Prichádzame do Scampie, ktorá je baštou Kamory. Je to tu poriadne ošarpané, ponuré a pusté. Polícia nám povedala, aby sme sem sami nechodili. Skontaktovali sme sa preto s našimi zdrojmi, aby povedali kápom, rodinným bosom, ktorí šéfujú tejto oblasti, že tu natáčame dokument. A tu, pri vstupe do Scampie, sú zátarasy, kde hliadkujú policajti a vojaci. Vidieť také čosi na verejnej ulici je nezvyčajné. Stretol som sa s tým v Severnom Írsku a v Afrike, ale v Európe dosiaľ nikde. Je zvláštne, že ešte aj polícia sem chodí s armádnou eskortou. Scampiu úplne ovládajú klany Kamory. Skôr než sem Donnell môže vstúpiť, naše zdroje musia dohodnúť s kápami, ktorí tu rozhodujú, aby mu povolili natáčať v neslávne známom komplexe Le Vele. Filmovať bude môcť za istých podmienok. Na záberoch sa nesmú dať identifikovať žiadni členovia Kamory. A Donnell nesmie mať policajný sprievod. Kamora má hliadky pri vstupoch a hlavných cestách tohto komplexu, ktoré bosom oznámia, ak sem vchádza neznáme auto. Donnellovo auto upútalo ich pozornosť a prinútili ho zastaviť. Má prestať natáčať. Čo? Zlož kameru. Hliadka pristúpila k autu. Náš tým sa s ňou snaží vyjednávať, ale je príliš neskoro. Auto je obkľúčené. A teraz sme v zajatí drogových dílerov a narkomanov. Jeden z nich zavolal kápovi tejto oblasti, no zrazu sa situácia vyostruje. Kameru zhabali a Donnellovi povedali, aby vystúpil z auta. Našťastie našej kontaktnej osobe sa podarilo vyjednať so strážami, aby ho pustili. Mali sme tu taký menší incident. Jedna z hliadok v komplexe Vele di Scampia nás zastavila a zabránila nám natáčať.
Vzali nám kameru aj pásku, vyhrážali sa, že nám ju už nevrátia. Pôsobili veľmi agresívne. Nemyslím, že sme boli nejako ohrození, ale naša technika áno. Ešte predtým sme všetky nahraté kazety skryli v aute. A pásku v kamere sme nahradili čistou, takže najhoršie, čo sa mohlo stať, bolo, že by sme prišli o našu drahú kameru. No, podarilo sa nám ich prehovoriť a teraz zvažujeme, že pôjdeme ďalej. Uvidíme, či sa nám to podarí bez toho, aby nás niekto obťažoval. Po ďalších vyjednávaniach Donnellovi napokon dovolili vojsť do komplexu. Toto je jedno z najdrsnejších a najproblémovejších sídlisk v Európe. 50% obyvateľov je nezamestnaných, takže Camorre sa tu mimoriadne darí. Díleri ročne zarobia predajom drog v tejto štvrti až okolo 200 miliónov eur. Práve sem si narkomani z celého Neapola i Talianska prichádzajú kupovať najlacnejší kvalitný heroín a crack v Európskej únii. Zastali sme tu len náhodne a pozrite, všade sú tu ihly. Na jednom štvorcovom metri je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, dokopy asi 12 ihiel. Keď Donnell natáčal na schodoch bloku v Le Vele, pridali sa k nemu dvaja členovia hliadky, ktorí dostali príkaz strážiť ho. Nechcú, aby ich bolo možné identifikovať. Títo dvaja nízko postavení členovia Camorry sú na spodku rebríčka, ale očividne zarábajú dosť na to, aby si mohli dovoliť slušné šaty. Pravdepodobne sú ozbrojení. Povedali Donnellovi, že majú dohliadnuť na to, čo bude natáčať a postarať sa, aby nešiel tam, kam nemá. Camorra mu v podstate v slamoch Le Vele poskytla vlastnú ochránku. Ak sa budete správať normálne, bude to v pohode. Ale ak niečo zbabrete, alebo urobíte nejakú hlúposť, budú problémy. V Neapoli sme zabili veľa ľudí. Videli sme veľa mŕtvol. Tesne pod týmito blokmi sú námestia Piazza, kde sa predávajú drogy. Každý deň tam prichádzajú tisíce narkomanov kúpiť si heroín či crack. Camorra nám tam nedovolila natáčať, máme však tieto archívne materiály, ktoré naznačujú, čo sa tam deje. Narkomani si do Le Vele chodia kupovať heroín. Zdržiavajú sa na schodoch. A potom tu odhadzujú striekačky. Pritom sem chodia aj deti. Feťáci sem prichádzajú z rôznych miest. Zo Salerna, Ríma, Milána. A potom sú tu miestni, ktorí tu aj bývajú. Niečí otec, niečí brat. V komplexe sa Donnell stretol s bývalým narkomanom, ktorý tu býva a ktorý mu vysvetlil, ako sa v Le Vele žije. Často tu nachádzame mŕtvych ľudí. Kúpia si heroín a idú na schodisko, kde si ho pichnú. Robia to tak od rána do večera. Teraz sa zdá, že je tu pokoj, ale nie je to pravda. Nevidíte, čo je za tým. Len poď. Mamka je hore. To je dcéra jednej mojej priateľky. Len choď, neboj sa. Le Vele je brloch. Útočisko drogovo závislých. A predsa tu stále žijú aj bežné rodiny. Človeku odľahne, keď odtiaľ odchádza. Donnellovi pri odchode zavolala kontaktná osoba. Ide o veľký prelom v rámci jeho snách porozprávať sa s členom Camorry. Ako zisťujeme, omerta, zákon mlčania, sa v týchto uliciach berie veľmi vážne. Nikto nechce hovoriť o tajomstvách Camorry.
Nikto nechce byť obvinený z toho, že niečo na Camoru prezradil. Je preto veľmi náročné presvedčiť niekoho, aby otvorene hovoril o jej praktikách a fungovaní. Teraz sa nám podarilo vystupovať 2 kamoristov, 2 bývalých členov Camory, ktorí nám povedia o tom, čo robili. Bude fascinujúce sledovať, do akej miery nás vpustia do svojho uzavretého kruhu. Do uzavretého sveta tejto záhadnej mafiánskej organizácie. Donnell má úžasnú príležitosť osobne sa porozprávať s tými, ktorí sa priamo podieľali na násilných a zločineckých aktivitách Camory. Vracia sa späť do mesta, kde sa má stretnúť s bývalými členmi Camory, ktorí súhlasili, že s ním budú hovoriť. Aký je život člena Camory? Keď som bol v Camore, nad ničím som sa nezamýšľal. O každom okamihu svojho života som si myslel, že bude tým posledným. Bolo to tragické a smutné. Nemalo zmysel myslieť na budúcnosť. Člen Camory neuvažuje o tom, že by mal budúcnosť. Žije prítomnosťou. Užíval som si to. Páčilo sa mi kupovať si značkové šaty od Armaniho či Valentina a mať plné vrecká peňazí. Bolo príjemné, že kamkoľvek som s priateľmi prišiel, všetci ostatní sklonili hlavy. Všetok ten obdiv mi dával pocit, ako by som bol pápež. Ako ste to obaja vnímali, keď sa vo vnútri Camory začali nejaké boje? Zabíjali sme ľudí v centre Neapola, ako by to bolo niečo úplne normálne. Ľudia sa báli. Mali strach, že sa niečo môže stať. To napätie bolo cítiť. Keď prepukli takéto vojny, bolo to veľmi nebezpečné. Keď sa začali boje v rámci vojny gangov, ľudia sa ukrývali a bolo ťažké ich vystopovať. Ale v Camore bolo zabíjanie na dennom poriadku. Sme vo vojne medzi sebou. Nikdy neviete, či som váš priateľ alebo nepriateľ. V Neapoli v súčasnosti prebieha 40 až 50 vojen gangov. Boje v Neapoli sa nikdy nekončia. Sú medzi nimi prestávky, ale nekončia. Zo stretnutia s členmi Camory som si odniesol veľmi veľa, ale najdôležitejšie bolo pre mňa poznanie, že toto mesto je naozaj stále vo vojne. Načas síce vyhlásia veľmi neistý mier, no zdá sa, že stačí najmenší incident a spustí sa ďalšie krvi prelievanie. A to nehovorím ja, polícia či nejaký iný novinár. Hovoria to samotní bývalí členovia Camory, vojaci, ktorí v tejto hroznej krvavej vojne bojovali. Ešte uvidíte, ako sa Donnell vráti do Casal di Principe, aby si pozrel miesto najkrvavejšieho zločinu Camory. A položí si otázku, čo v budúcnosti čaká toto krásne mesto. Neapolská Camorra je najväčšou zločineckou organizáciou na svete. Má na svedomí viac mŕtvych ako IRA, ETA a Hamas dokopy. Predstavuje takú hrozbu pre spoločnosť, že vláda vyslala do ulic vojakov v snahe znova získať nad mestom kontrolu. Camorra terorizuje obyvateľov Neapola vyše 200 rokov. Za ten čas bolo zabitých vyše 4 000 ľudí. Jedným z najbrutálnejších prípadov bola vražda kňaza Dona Pepeho Dianu v roku 1994. Donnell sa vrátil do Casal di Principe so Silvanou a príslušníkmi DIA, aby navštívil kostol svätého Mikuláša z Bari, kde bol Don Pepe zavraždený. Nový farár súhlasil, že mu to tam ukáže. Toto je oltár, pri ktorom Don Pepe celebroval omše a kde prednášal kázne. Miesto, kde ho zabili, je tuto. Don Pepe Diana bol kňaz, ktorý sa postavil Camorre v jej najsilnejšej bašte, Casal di Principe. Odmietol pochovávať mŕtvych členov Camory a vytrvalo kritizoval fakt, že aj cirkev dodržiava tzv. Omertu, zákon mlčania voči mafii v Taliansku. Keď sa v jedno ráno pripravoval na omšu, do kostola vošiel nájomný vrah Camory. Don Pepe bol v tejto miestnosti, ktorá bývala jeho pracovňou.
Prichádzal odtiaľto a mieril smerom k oltáru. Vrah vstúpil týmito dverami a smeroval k oltáru. Len čo si ho všimol, pristúpil k nemu a potom ho zabil. Don Pepe bol zavraždený vo svojom vlastnom kostole 2 guľkami do hlavy a 2 do tváre. Šlo o ukážkový príklad varovania Camory, aby ostatní nemali odvahu prehovoriť. Tá vražda vyvolala v komunite pobúrenie. Ľudia chodia objímať sochu Dona Pepeho Dianu. Od tej doby sa stal významným symbolom boja proti mafii. Aká budúcnosť čaká toto mestečko? Bude v nej stále figurovať Camorra či cirkev? Toto mesto musí mať dobrú budúcnosť. Musí sa sem vrátiť vláda zákona a cirkev by o tom mala neustále hovoriť. Budúcnosť sa bude spájať s Camorrou len pre tých, ktorí to tak chcú. My však dúfame, že ich počet sa bude neustále znižovať. Pred kostolom sa Donnell o tejto brutálnej vražde porozprával so Silvanou. Povedzte nám o vyšetrovaní vraždy toho kňaza. Vyšetrovanie vraždy Pepeho Dianu viedlo k zatknutiu Giuseppeho Quadranu, ktorý bol jeho vrahom. S príslušníkmi DIA som ho išla do Valencie zatknúť a následne sa stal našim informátorom. Donnell chce tiež získať predstavu, aká budúcnosť čaká Neapol. Armáda na verejných uliciach je v akejkoľvek európskej krajine netypickým úkazom. Dokazuje, aký náročný boj treba vybojovať. Áno, je to výnimočné, najmä v Európe. Ale medzi Camorrou a štátom prebieha neustála vojna, pretože Camorra je vlastne štátom v štáte. Počas pobytu v Neapoli Donnell videl, aký desivý a ďalekosiahly vplyv má Camorra. Dozvedel sa, ako sa vyvinula z gangu na vplyvnú zločineckú organizáciu, ktorá zneužíva chudobných obyvateľov tohto mesta. Fakt, že vláda musela zabezpečiť prítomnosť svojich jednotiek v meste, naznačuje, že nad ním nemá kontrolu. Nie je schopná súperiť s peniazmi, prestížou a leskom Camorry. Zdá sa, že v tejto bitke ťahá za kratší koniec. Mnoho Neapolčanov prejavuje väčšiu podporu Camorre než vláde. Iba ak sa táto lojalita obráti, taliansky štát vyhrá túto vojnu a obnoví v Neapoli pokoj.